Je jar a postupne k nám prilietajú vtáky z teplých krajín. My sme sa tento rok rozhodli pre vás pripraviť krátke kurzy poznávania vtákov a vtáčich hlasov vo forme videí. Verím, že tento kurz sa vám bude páčiť a niečo nové sa naučíte. Pokúsime sa denne pridať aspoň jedno video v takom postupe, ako k nám vtáky prilietajú. Samozrejme, mnohé tu zostávajú celoročne a tak ich budeme striedať s tými, čo sú tu celý rok.